Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Zdravotníctvo je pre stranu Hlas jednoznačne prioritnou témou a tak, ako to máme nastavené, tak to budujeme na troch základných cieľoch a jednej absolútnej priorite. Tými troma základnými cieľmi sú efektivita a financovanie, po druhé je to stabilizácia a sociálny zmier v sektore a po tretie sú to investície, masívne investície do modernizácie nášho zdravotníctva a tou absolútnou prioritou, tak ako vo všeobecnosti pre Hlas je tým najpodstatnejším človek v každej jednej životnej situácii, tak pre mňa ako ministra zdravotníctva samozrejme je absolútnou prioritou zabezpečenie ústavou garantovaného alebo ústavou garantovanú dostupnú a modernú zdravotnú starostlivosť v každom jednom kúte Slovenska, bez ohľadu na to, v akej sociálnej, ekonomickej situácii sa človek nachádza, alebo región, v ktorom náš pacient žije. V tomto kontexte vnímam ako mimoriadne dôležité dosiahnutie toho historického kompromisu a tej dohody so zástupcami lekárskych odborov. A ja osobne túto dohodu považujem za veľmi poctivú. Hneď z niekoľkých dôvodov, pretože okrem benefitov pre lekárov a pre zdravotníctvo je tam množstvo opatrení, ktoré sa budú realizovať v roku 2025 a budú mať priamy dopad na slovenského pacienta. A možno to zhrniem v troch krátkych bodoch. Tým prvým bodom je naštartovanie produkčného, personálneho, nákladového aj materiálneho auditu. To znamená dôsledná kontrola toho, v akom stave sa naše, predovšetkým štátne nemocnice nachádzajú a s tým súvisí aj zriadenie medzirezortnej pracovnej skupiny, ktorá má jediný cieľ zefektívniť a zadefinovať, čo sú ekonomicky oprávnené náklady, tak, aby sme zreálnili platby, ktoré za zdravotnú starostlivosť poskytovateľom dávajú a financujú zdravotné poisťovne. No a po tretie je zriadená spoločná komisia, pretože toto je veľmi dôležité, aby sme aj monitorovali tie ciele, ktoré máme nastavené a predovšetkým, a to je opäť spoločný znak politiky strany Hlas, je, že o všetkých našich rozhodnutiach chceme diskutovať s tými, ktorých sa naše rozhodnutia dotýkajú a preto ja som veľmi rád, že na viacerých úrovniach na ministerstve zdravotníctva pod môjim vedením takéto aj medzisektorové pracovné skupiny vznikli a tie dôležité reformy, ktoré nás čakajú v roku 2025, budeme tvoriť spoločne s predstaviteľmi zdravotníckeho sektora. Po druhé, hneď po mojom nástupe som sa vydal do slovenských regiónov, navštívil som všetkých 8 samosprávnych krajov, diskutoval som s desiatkami skutočných odborníkov, ktorí poznajú tie výzvy, ktoré sa často líšia z regiónu na región úplne najlepšie a toho výstupom je konkrétny program, ktorý sme nazvali Pacient na prvom mieste, šanca pre zdravie, no a tam sú konkrétne opatrenia, ktoré budeme realizovať v roku 2025 a o detailoch vás budeme na ministerstve zdravotníctva informovať už na budúci týždeň. No a po tretie, a z tohto miesta sa chcem a musím poďakovať podpredsedničke Hlasu Zuzane Dolinkovej, že naštartovala najväčšiu výstavbu nemocníc, pretože tie projekty, tak ako sme si už žiaľ zvykli, našla na stole v katastrofálnom stave. Tie veľké projekty, predovšetkým pokiaľ ide o Martin či Poprad, budeme pokračovať v výstavbe ďalších nemocníc v Prešove, v Banskej Bystrici. Áno, ohlásime v tomto roku aj zásadné rozhodnutie o koncovej nemocnici v Bratislave a spoločne aj s kolegami a s podpredsedom vlády Petrom Kmecom budeme pracovať na tom, aby sme ďalšie a ďalšie zdroje investovali do budovania nielen nemocníc, ale aj regionálnych ambulancií, prístrojového vybavenia a celého, čo naše slovenské zdravotníctvo potrebuje. Toto všetko a oveľa viac je jasným dôkazom, že pre Hlas je zdravie človeka na Slovensku na prvom mieste,
a v tejto línii budem pracovať aj celý tento rok. Ďakujem pekne.